Ahojte, vítajte pri podcaste Keci k veci a dnes to bude taký špeciálny diel, pretože spoločne s mojím hosťom sme v aute, nie sme v štúdiu a sme na cestách za takými príjemnými povinnosťami. No a mojím dnešným hosťom je Jaro Geci, šéf marketingového oddelenia personálnej agentúry Maxins. Okrem toho je basgitaristom, manažérom kapely, otcom, manželom a vášnivým cyklistom. Čo by som ešte o tebe dodala, Jarko? Vítaj. Ahojte. Tak asi všetko. Naviac už čas nemám. No a vlastne čas aj, myslím si, že veľmi úzko súvisí s tvojou profesiou. A teda tá ma dnes bude najmä zaujímať. Porozprávame sa o marketingu. A tak na úvod asi každý pozná nejakú poučku, či už zo školy, alebo napríklad z AI, čo marketing je. Ako vnímaš ale ty marketing z pohľadu marketéra? Čo teda marketing znamená v praxi? Marketing pre mňa znamená v praxi kompletná viditeľnosť nejakej značky. To znamená nielen facebookové statusy, ale hlavne nejaké posolstvo, myšlienky spoločnosti, ako sa firma správa interne k zamestnancom, aká je tam interná nejaká politika, ako sa správa vonku. Čiže marketing je podľa mňa tak ako život človeka. Od narodenia až po koniec a celodenný, od rána od 7 až do večera do polnoci. A ako teda vyzerá deň marketéra, alebo teda teba na pozícii šéfa marketingového oddelenia? No, čiže toto, čo vám poviem, ako fungujem ja, tak asi funguje málo kto. Ja fungujem takto, že o 5. nejakých 5:00, 5:30 ráno vstávam, urobím si nejaké prvé 2 kávy, kde sa pripravím psychicky na to, čo ma čaká. Pozriem si nejakú tlač, ako ide život. Pozriem si nejaké novinky v marketingu, mám rôzne nejaké časopisy alebo nejaké odberateľské newslettere, kde si to pozriem. Ráno dám deti do poriadku, dám ich do školy, no a moja cesta je do práce, s tým, že myšlienky už mám dané, ako ten deň má vyzerať. To znamená, že zadeliť úlohy, keďže mám marketingový tím v počte nejakých 7-8 ľudí, ono sa to strieda. O 8 väčšinou je nejaká porada, zadelenie úloh, nejaké meetingy s klientami, s kolegami, keďže my sme spoločnosť, ktorá zamestnáva 3000 ľudí, čiže potrebujeme si robiť plán niekedy aj na týždeň, 2, takže každý deň, ktorý ja využívam, je buď na dennú operatívu a na plánovanie ďalších týždňov a dní ďalšieho marketingu. Dobre, ty si spomenul na začiatku kávu, takže to je teda taká esenciálna tvoja zložka dňa. A teda spomenul si, že zvykneš si prečítať nejaké správy, newslettere, takže teda môžeme to spojiť teda aj s tým, že je veľmi dôležité v rámci toho marketingu byť informovaný o aktuálnom dianí, aktuálnych trendoch a podobne. Určite. K tej prvej otázke, áno, som tzv. Kávopič. Ja rád pijem, moja denná dávka káv je asi 12 až 14 káv. Fú. A čo sa týka tohoto vzdelávania, môj názor je, že správny marketer nikdy si nemôže povedať, že je dobrý marketer. Ja sa vzdelávam hlavne na LinkedIne a na ostatných mám nejakých svoje vzory, o ktorých čerpám. A každý deň je podľa mňa nič nové v marketingu. Neexistuje nejaké pravidlo, podľa mňa momentálne v dobe AI, kde sú nejaké jasne dané pravidlá. Pravidlá sa menia už dnes, by som povedal, z dňa na deň, takže to vzdelávanie je pre mňa veľmi dôležité. Áno, doba je veľmi rýchla, čiže a ja si myslím teda, že je dôležité byť flexibilný a vedieť sa prispôsobiť. A ja už teda nadviažem rovno aj na AI, ktoré si spomenul, tiež keď možno dobre vyvodzujem, tak marketing je vlastne aj o nejakom kreatívnom myslení, tvorení, jednoducho celkovo o nejakom kreatívnom procese. Neoberá práve AI ľudí o tú kreativitu. Vlastne možno nie sú viac leniví, keď vedia, že v podstate čokoľvek im už AI dokáže vymyslieť, spracovať, dať dokopy. Dobrá otázka, to sa pýtam asi každý deň. Aj seba samého, ale poviem to takto. Ľudský faktor stále ostane ľudským faktorom, podľa môjho názoru. A AI, ty, keď to vieš správne používať, takzvané správne promptovanie, tak to vysvetlím.
bežný človek sa opýta ChatGPT alebo momentálne nejakého chatbota umelej inteligencie nejakú základnú otázku. Hej. Ale my ako v marketingu využívame umelú inteligenciu, pýtame sa jej, zľahčujeme si hlavne v úprava gramatiky, rozšírenie textu, pýtanie nejakých emoji a týchto vecí, to využívame naplno, ale vyslovene sa spoliehať na umelú inteligenciu a nejakých pravdivých informácií, v tom som veľmi opatrný. Ale čo sa týka, ja neviem, v tvorbe grafík, tvorbe nejakých stratégií, hej, je pravda, že tá umelá inteligencia ti vie navrhnúť niečo, ale aj to, čo ti navrhne umelá inteligencia, ty musíš jej nejak správne nadefinovať, by som povedal. Takže ľudský faktor určite je veľká úloha, zohrá veľkú úlohu, ale musím uznať, že umelá inteligencia nám zrýchľuje čas a je to možno smutné, aj znižuje náklady napríklad personálne. Hej, to musím zase, bohužiaľ musím to priznať, lebo to, čo robili niekedy ľudia, dnes dokážem urobiť sám. Hej. Takže asi tak by som to možno... No jasné. Takže je to vlastne, má to aj svoje nejaké úskalia, aj a možno ešte k tej AI, učíte sa vy vo firme, alebo minimálne aspoň vy na marketingovom oddelení, ako tú AI využívať, ako ju promptovať, ako vlastne práve možno nesklznúť už až príliš do nejakého zneužívania a vlastne vynechávania svojej práce, ale ako, no teda či sa vlastne učíte, ako s tým pracovať, ma zaujíma. Učíme sa s tým pracovať, presne to je to vzdelávanie. Chodíme na rôzne nejaké školenia, kde máme učiť profesionálne, lebo hovorím opäť, základné používanie umelej inteligencie a profesionálne používanie umelej inteligencie, to sú dve rozdielne veci. A či tá otázka, či sa sme niekedy nesklzli už do toho, že sme úplne leniví a že už iba využívame AI, stáva sa to, musím to uznať. Ale úprimne poviem, že potom, aj keď si pozerám to marketingové, či už nejaké príspevky, alebo keď niečo vytvoríme, ono je to vidno, hej? Ono je to vidno, že či to je ľudský faktor, alebo si to dá urobiť čisto cez umelú inteligenciu. A to, či človek zleniveje, mám na to svoj špecifický názor. Ty, aj keď niečo zadaš, nejaký prompt alebo niečo do umelej inteligencie, ty si to musíš proste prečítať, či je to správne. Čiže ty reálne si cibríš potom opäť aj tú tému, aj ten obsah, ktorý vlastne posnieš. Pokiaľ to nerobíš iba copy-paste a ideš preč, ale sa tomu venuješ, tak áno, sklzneš do toho, ale podľa mňa sa aj sám seba vieš vzdelávať. A hovorím, sú na to spoločnosti a určite ich odporúčam sledovať alebo chodiť na nejaké školenia, lebo my na poslednom školení je iba 0,5% ľudí vie, ako správne nakladať a využívať umelú inteligenciu. Hej? Tak aj vlastne vzhľadom na to, že tá umelá inteligencia, jej popularita vzrastá, rastie, tak asi je to dôležité. No a teraz by ma možno ešte zaujímalo niečo také a tých mnohých podnetov, ktoré ty ako vlastne marketer, ale možno aj človek, ktorý je naozaj v dennodennom styku so sociálnymi sieťami a proste s virtuálnym svetom a v podstate asi aj všetci možno nemusíme mať zapnutý telefón a niekde na nás niečo virtuálne proste už číha, možno iba v našej hlave, že rozmýšľame, kedy otvoríme Instagram a pozrieme si, aké dosahy máme a podobne. Tak ako ty filtruješ tieto všetky informácie a podnety, ako si možno vieš oddychnúť, ale naozaj oddychnúť aj fyzicky, ale aj tak mentálne od tých všetkých vplyvov? Tak ja som vášnivý aj turista, čiže ja buď si vezmem psíka a sám idem na nejaké 2-3 hodinové prechádzky, kde väčšinou sa snažím, aby nebol signál. A keď je signál, tak sa snažím telefónne dvíhať, pustím si muziku a idem na prechádzky. To je asi také moje niečo. Turistika asi by som povedal, a šport. Čiže vlastne pri fyzickej aktivite, áno, tak hlava trošku zabudne na okolitý svet, najmä ten virtuálny. No a nakoniec možno, čo by si odkázal, ale možno, keď nás denní marketéri, alebo teda ľudia, ktorí už v marketingu pôsobia, čo by si im odkázal nejakú radu, tip, ako sa zlepšiť, prípadne na čo myslieť, čo je dôležité, čokoľvek, čo ti napadne. Tak začnem asi tým, že nezabúdať sa vzdelávať, neveriť umelej inteligencii, všetko, čo vám povie, nie všetko je to pravda. A hlavne ja idem si svoje krédo, že ak si povieš, že si dobrý marketér,
podľa mňa dobrý marketer nie si. Čiže len nezabúdať na to, kto si. To je asi tak všetko z A mojej ostať strany. trošku stále s pokorou. Áno, pokora je dôležitá. Tak myslím si, že tento pekný odkaz nemusí byť teda určený len marketérom, ale aj všetkým vám ostatným. Nezabudnite nám dať spätnú väzbu, ako sa vám to páčilo. Pošlite nám pokojne nejaké otázky na Jarka a my potom ešte nahráme na našom Instagrame doplnkové storíčka. A majte sa, vidíme sa pri ďalšom a počujeme pri ďalšom dieli. Čaute! Čaute!